Zápraška je vlastne tradičné zahusťovadlo do polievok alebo omáčok alebo iných pokrmov. A nárade, ktoré budeme potrebovať, je pánvica alebo rajnica. Robíme to na pánvici, aby ste to lepšie videli. A varecha a metlička. A potom na rozriedenie. A na prípravu záprašky súroviny potrebujeme hladkú múku a nejaký tuk. Môže to byť tuk, môže byť olej, masť alebo maslo. No a teraz ideme na pracovný postup. Ešte k BOZP troška. Dáte si to na malý plameň, ako máme aj tuto, aby nedošlo k nejakému úrazu, popáleniu alebo prihoretiu záprašky. Takisto budete dávať pozor, aby vám olej niekam nestekal alebo nedostal sa k plameňu, aby potom nevznikol požiar. No a samozrejme, aby ste sa nepopálili, dávať si pozor. Takže najprv si osušíme múku. Ako vidíte, tuto sa už múka suší. Dali sme si 3 lyžice, tak potom podľa potreby budeme pridávať olej. Samozrejme, normy nám určia presne, koľko máme použiť. Keď bude múka osušená, zistíme to tak, že nám začne tak chlebovo voňať. Za občasného miešania potom už po chvíli budeme zisťovať. Takže sme späť. Samotné sušenie nám trvalo niekoľko minút, tak sme to na chvíľku stopli a dali sme si na chvíľku väčší plameň. No, pomer súrovín, neviem, či som spomínal, je cirka 1:1. Dali sme 3 lyžice múky a teraz uvidíme, keď dáme 3 lyžice oleja. Či nám to bude sedieť, ale zrejme nie. V podstate ide o to, aby sme si vytvorili takú ani nie hustú a ani nie veľmi riedku masnú pastu. Takže toto bude. A vychádza nám to pekne, keď to tam všetko zmiešame, tak nám to aj sedí. No a teraz takúto pastu budeme pomiešavať, aby nám neprihorela. No, ak budeme restovať iba krátko, vytvoríme si svetlú záprašku a potom na zahustenie nejakých svetlých pokrmov, treba z bielých polievok alebo omáčok. No a keď budeme zahusťovať nejaké tmavšie pokrmy, môžeme zaprážať dlhšie, aby bola tmavšia. Tak, super, za chvíľočku to budeme mať hotové. No a ešte k tomu na záver. Teplú záprašku, ak ideme hneď riediť pokrm, takže teplú záprašku riedime studenou tekutinou, ale záprašku si môžeme pripraviť aj vopred. Kľudne sa môže dať aj do chladničky a zase keď je studená, tak riedime teplou tekutinou. A je to z toho dôvodu, že aby sa nám nevytvorili nejaké hrudky pri tej